Nahrávanie. Dobre, takže už sa nám webinár aj nahráva. Tak ešte raz pekný večer všetkým. Najprv sa na úvod spýtam, či ma je dobre počuť a vidieť, pretože s tým občas bývajú problémy. Tak vás dobre. Mám už aj spätnú väzbu, tak môžeme ísť na to. Tí, čo ma nepoznáte, tak moje meno je inžinier Jozef Vileš. Ja spolupracujem so SkyWayom už takmer 2 roky, no a minulý mesiac sa mi podarilo stať aj top expertom, čiže už aj čo sa týka tej kariéry, tak som dosiahol vlastne o čo som sa snažil posledné mesiace. Dobre, poďme k tej prezentácii. Pozerám, že účasť máme celkom slušnú. Verím, že niektorí ľudia sa ešte prihlásia postupne. V tej druhej časti, respektíve na konci tohto webinára, vám ukážem niektoré zábery z nášho výletu, čo sme boli toho 5. mája, ten víkend, čiže nie ten posledný, ale ešte víkend predtým sme boli na tej návšteve v Bielorusku, čiže mám autentické zábery, či už sú to fotky alebo aj videá. Niečo sa aj písalo na oficiálnych stránkach, tak verím, že viacerí ste si niečo k tomu aj pozreli. No a poďme k našej prezentácii. Ešte sa spýtam, či tu je veľa ľudí takých, ktorí ešte v živote nepočuli o doprave SkyWay a o tomto celom projekte. Skúste mi do chatu dať spätnú väzbu, hlavne tí, čo ste tu prvýkrát na tomto webinári a čo ešte neviete skoro nič o tomto skvelom projekte. Aby som aj ja vedel, ktorým smerom mám tento webinár smerovať. Pôvodne to je webinár pre nováčikov, ale určite budem spomínať viacero vecí, o ktorých možno netušia ani tí ľudia, čo už sú dlhšie zapojení v projekte. Tak tento projekt je pod názvom SkyWay, voľne preložené nebeské dráhy alebo nebeské cesty, čiže v podstate celé to bude o doprave. Konkrétne tu je prvý snímok, tak budeme sa baviť o inovatívnej doprave, ktorá bude na tej druhej úrovni, ktorá vlastne momentálne je ešte voľná a je to jediná cesta, ako môžeme riešiť súčasne dopravu, pretože tá doprava pomaličky, ale isto kolabuje. Je dopravné zápchy, hlavne na tých cestách, sú na dennom poriadku a stále viacej je vlastne tých informácií o tom, že aj napríklad na Slovensku už to začína byť neúnosné. Minule som videl jeden príspevok, myslím, že to bolo na Facebooku, niekto cestoval blízko Bratislavy alebo v rámci Bratislavy 25 km v 2 hodiny. To si ja osobne neviem predstaviť, pretože jedna vec je tá, že človek veľakrát možno nestihne prísť na čas tam, kde by mal byť. Druhá vec je, ako znečisťujeme životné prostredie tými exhalátmi, keď neustále sú tie auta vlastne zapnuté a znečisťujú nám to ovzdušie. Ďalšia vec je, koľko stresov a takých nepríjemných situácií a nepokoja zažívajú tí šoféri bežne na cestách, lebo nikto nevie presne dopredu odhadnúť, či bude čakať pár minút, či to bude dlhší časový úsek, a práve aj tá neistota si myslím, že nie je príjemná pre nikoho. To znamená, tým, že táto doprava, ktorú v súčasnosti poznáme a využívame, už nám neposkytuje to, čo by mala spĺňať doprava, tak práve SkyWay je ten projekt, ktorý má veľký potenciál tieto dopravné problémy riešiť v súčasnosti postupne, samozrejme, po celom svete. Začneme najprv v tých azijských krajinách a v arabských, čiže to je India, Indonézia,
potom Spojené arabské emiráty a podobne, ale sú projekty pripravené už aj v Európe, konkrétne vo Švajčiarsku a postupne aj v ďalších krajinách. K tomu sa ešte dostaneme. Čo je skvelé, je to, že bavíme sa o medzinárodnom projekte, ktorý podporujú ľudia už z vyše 200 krajín. Takže už je v tom zapojený takmer celý svet. A takisto je pripravených viacero adresných projektov pre jednotlivé krajiny. A ja verím, že v priebehu najbližších 10 až 15 rokov budú jednotlivé dráhy, trasy postavené takmer po celom svete, v každej krajine aspoň jedna, dve dráhy. Verím, že sa toho dočkáme aj u nás na Slovensku alebo v Českej republike, pretože u nás je tento projekt už dosť rozšírený, aj viacero ľudí je v ňom zapojených. Podľa posledných informácií, čo mám, tak myslím, že na Slovensku je už vyše 20 tisíc investorov. Možno aj viac, presné štatistiky zatiaľ nemám, ale to momentálne nie je podstatné. Poďme k tej technologickej stránke veci. Samozrejme, že pri každom dobrom projekte musí byť známy jeho tvorca. Tu je to osoba pána Junického, čiže celé jeho meno je Anatolij Eduardovič Junický. Je to veľmi významný človek v Rusku, ruský vedec, vynalezca, podnikateľ a hlavný konštruktor strunovej technológie, na čom je to celé postavené. Čo sme boli v tom Bielorusku, tak bohužiaľ nepodarilo sa nám s ním stretnúť, pretože pán Junický bol práve na jednaniach v Spojených arabských emirátoch. Práve myslím, že už sa aj vrátil z tých emirátov a teraz do konca mesiaca sa čaká vyhlásenie o tých dôležitých veciach, ktoré sa tam dohodli a dojednali. Takže verím aj ja, že budú zverejnené tieto informácie v dohľadnej dobe. To sa aj mne osobne páči, že v tomto projekte je veľa informácií zverejňovaných pre širokú verejnosť. To znamená, že každý, kto má záujem, tak si vie dohľadať viacero informácií. Bohužiaľ, na druhej strane nájdete aj veľa negatívnych a kritických informácií na internete. Ja aj včera, aj predvčerom som si čítal a pozeral nejaké videá k tomu, ako sa o tom vyjadrujú rôzne skupiny alebo rôzni ľudia na internete. Čo mňa osobne mrzí, je to, že síce si dajú tú námahu a dohľadajú si nejaké fakty, ale stále je to len taký, by som povedal, jednocestný pohľad a nemajú komplexné informácie a je potom ťažko vyjadriť nejak ucelený názor na základe len nejakej vetvy informácií, pretože tu si treba skladať informácie ako takú mozaiku. Ja taktiež, keď som sa na začiatku rozhodoval, či vstúpim do tohto projektu, tak som si 2 celé dní dával dokopy informácie a vtedy ich bolo podstatne menej na internete. Napriek tomu, keď som si pozrel rôzne videá a rôzne články, tak na základe toho som si vedel urobiť taký ucelený obraz a aj teraz tým, že už hovorím skoro 2 roky som v projekte a dennodenne mám nové informácie, tak samozrejme, že tá dôveryhodnosť moja postupne vzrástla. Teraz už nie je otázka, či tento projekt v podstate vyjde, ako to bolo na začiatku, pretože na začiatku, keď som vstupoval ja, tak nebolo nič postavené. Taktiež ešte sme mali len nejaké prvé počítačové animácie, ani žiadne brožúrky, takmer žiadne materiály. Teraz je to úplne inde a hlavne dokázali celému svetu, že táto technológia je funkčná, že existuje a pravidelne sa firma zúčastňuje rôznych výstav aj na rôznych konferenciách, takže mne sa to páči, že vlastne tých informácií zverejňujú veľmi veľa a osobne nepoznám žiadnu inú spoločnosť, ktorá by dávala do pléna viac informácií, ako je táto startupová spoločnosť Skyway. Čo sa týka osoby pána Junického, tak aj s ním som sa už osobne stretol počas minulého Ecofestu
To bolo v júli, 1. júla minulého roku. Teraz už bol oznámený termín najbližšej udalosti, čiže najbližší ekofestival bude 4. augusta. Každému odporúčam sa tejto akcie zúčastniť. Koná sa to v Bielorusku. Tam človek na vlastnej koži zažije to, čo predtým si napríklad napozeral v nejakých videách alebo prečítal si v článkoch. Určite mi dáte viacerí za pravdu, že je lepšie raz vidieť ako stokrát počuť. A práve tá vlastná skúsenosť sa nedá ničím nahradiť. Ako môže vám tvrdiť ktokoľvek, čokoľvek o tomto projekte, ale keď to zažijete na vlastné oči a uvidíte, tak človek začne úplne inak vnímať celý tento projekt. Preto som sa aj ja zúčastnil Inotransu v Berlíne pred 2 rokmi. Teraz bude Inotrans v septembri tiež v Berlíne 18. až 21. Už sa začali predávať aj lístky. Kto si nevie dovoliť cestu do Bieloruska kvôli tomu, že predsa len je to finančne náročnejšie ako to Nemecko. Tá cesta do Bieloruska vyjde tých 400-500 eur, náklady všetko, čo sa týka ubytovanie, letenky a nejaké ďalšie výdavky priamo na mieste. Kdežto to Nemecko, ten Inotrans bude podstatne lacnejší. Kto bude potom sa chcieť zúčastniť toho Inotransu alebo aj toho ekofestivalu, viem v tom pomôcť, aj čo sa týka ubytovania, aj čo sa týka leteniek, aj čo sa týka lístkov na dané udalosti. Ako hovorím, keď človek raz ide osobne na takúto udalosť, takúto akciu, tak potom úplne inak bude vnímať celý ten projekt. A preto každému odporúčam aspoň jednej z tejto udalosti sa zúčastniť. Ja chcem ísť samozrejme na obe akcie, tak verím, že sa viacero ľudí pridá. Čo sa týka osoby pána Junického, nebudem ho nejak dopodrobná rozoberať, lebo to by sme tu boli dlho a hlavne ten koniec ešte chcem približiť tú vlastnú skúsenosť z toho výletu. Aspoň o ňom poviem, že je autorom viacero publikácií a vedeckých prác, dostal veľa významných ocenení a diplomov. Dokonca to uvidíte aj v tej prezentácii, čo potom ukážem na konci. Odporúčam jeho osobnú stránku junicky.com. Dám to aj do chatu, aby ste si potom vedeli pozrieť nejaké ďalšie informácie. On tam má dokonca aj ešte také tie začiatočné skicáre, kedy sa s týmto projektom začal zaoberať ešte počas štúdia na vysokej škole. Čo je dôležité spomenúť, je to, že on tento projekt vyvíja už 40 rokov. Aj kvôli tomu dlhému časovému obdobiu si preskakal veľa prekážok a veľa aj neférových jednaní. To tiež nebudem dopodrobne rozoberať, je o tom dosť veľa na internete popísané. Čo je dôležité, že sa nevzdal a teraz ten projekt je už blízko pred jeho dokončením. Myslím si, že nie je veľa ľudí na svete, čo niečo vyvíjajú taký dlhý čas a až nakoniec sa dočkajú úspechu. Aj preto mi príde divné, že napriek tomu to stále veľmi veľa ľudí spochybňuje a sú rôzne názory, že to je celé podvod a tak ďalej. Tak ja osobne si neviem predstaviť, aby niekto 40 rokov chystal nejaký celosvetový podvod. Hej. To je len tak na zamyslenie. Samozrejme tých argumentov, prečo to je dobrý projekt a prečo sa aj oplatí finančne ho podporiť, je viacero. Postupne o tom budem hovoriť počas tohto webinára. No ale tých hlavných faktov a argumentov je viacero a nie všetko sa dá zmestiť do tejto jednej hodiny, do tohto webináru, tak určite odporúčam si čítať ďalšie
články a z rôznych zdrojov hlavne čerpať, čo sa píše na internete. Na chvíľu poďme aj k tej technologickej stránke, tak celé je to postavené na tej strunovej technológii, ako som už spomínal. Tu na tomto obrázku môžete vidieť, vo vnútri v tej koľajnici sú oceľové lana, predpäté struny, celé je to zaliaté betónom. No a vlastne to je to, čo priniesol pán Junický, na čo má aj patent. Čo sa týka toho betónu, ten vlastne zabraňuje rozťažnosti tej koľajnici. Zase tým, že sú tie struny predpäté, tak to predpätie spôsobuje, že to zvyšuje nosnosť celej tej konštrukcie. A ďalšia dôležitá vec je tá, že tá koľajnica je dokonale hladká a vďaka tomu je možné dosahovať extrémne vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej doprave bude rýchlosť až 500 km za hodinu a neskôr aj viac. Tiež veľmi dôležitý je ten pohon. Na to bude slúžiť motokoleso, tu je jeho prierez, tak to bude vyzerať zvonku. To znamená, bude fungovať na podobnom princípe ako dynamo, čiže ak sa dá do pohybu, tak tým točivým momentom vlastne bude vyrábať elektrickú energiu na pohon. Naviac na tú estakádu, na tú koľajnicu budú inštalované solárne panely a veterné turbínky. Jedno také je aj nainštalované v ekotechnoparku v Bielorusku, kde sa bude odohrávať aj ten ekofestival, ktorý som už spomínal. Tak práve to naviac zvyšuje výrobu tej elektrickej energie, čo sa týka toho pohonu. Tiež veľmi špecifické je bočné koliesko, ktoré máte tu zakružkované na tomto malom obrázku. To zase slúži ako systém proti vykoľajeniu. To znamená, že ten unibus, ktorý bude používaný pre mestskú dopravu a medzimestskú, tak sa nebude dať vykoľajiť tak ako klasický vlak. Čo sa týka práve tej bezpečnosti, tak bude to najbezpečnejšia doprava, aká kedy bola vymyslená. Takže toľko k tomu. Tiež veľmi dôležitý fakt a ja by som povedal, že aj úplne najdôležitejší je to, že vlastne sa bavíme o komplexnom riešení dopravy ako takej. Momentálne neexistuje žiadna firma na svete, ani žiaden nejaký dopravný systém, technológia, ktorá by komplexne riešila dopravu po celom svete. Práve Skyway je prvá spoločnosť na svete, ktorá sa ide pokúsiť vlastne obsadiť celý ten dopravný trh, čiže utrhnúť si najväčšiu časť toho koláča, ak to tak vieme povedať, pretože oni idú riešiť 4 dopravy. Tu môžete vidieť 3 z nich, a to je mestská, medzimestská doprava ako prvá, potom nákladná doprava, vysokorýchlostná doprava, a štvrtá je turisticko-rekreačná doprava, tá bude na ďalšom snímku. To je práve to významné a preto má tento projekt taký veľký potenciál, že momentálne, ako som spomínal, nikto nerieši nejakú dopravu komplexne po celom svete. Čiže je tu veľká medzera na trhu a ja verím, že sa práve spoločnosti Skyway podarí túto medzeru obsadiť a hlavne vyriešiť tie dopravné problémy, ktoré sa neustále prehlbujú v jednotlivých druhoch dopravy. Hlavne to najviac cítime pri tej automobilovej doprave, pretože aj my v takej malej krajine ako Slovensko určite je, tak už pociťujeme stále väčšie dopravné zápchy, stále väčšie problémy napríklad aj s parkovaním, stále viac nehôd na cestách, či už sú to zrážky auta medzi sebou, alebo bežne šoféry zrazia aj chodcov alebo rôzne zvieratá, čiže aj čo sa týka tej bezpečnosti je to neúplne najlepšie riešené v súčasnosti. Čo sa týka tej mestskej dopravy, veľmi dobre to dokladuje tento maličký obrázok, kde je úplne jedno, aká bude situácia na ceste, či tam budú 2-3 hodinové zápchy a veľa aut po kope, ale tí ľudia, ktorí budú využívať tú Skyway dopravu, sa prepravia z miesta A do bodu B veľmi rýchlo, bezpečne,
spoľahlivo a aj veľmi lacno. Bude to najlacnejšia doprava, akú budeme využívať. Ja som bol pred necelým mesiacom v Indii, čiže zažil som si presne takúto situáciu veľakrát, kde som bol doslova hoci kedy tak ako na ihlách, ako sa u nás hovorí, keď som videl, ako sa tam auta vyhýbajú medzi sebou na centimetre a občas aj štrajknú samozrejme. Čiže to je presne problém tých veľkých krajín alebo veľkomiest, kde niektoré mesta už majú aj 20 miliónov obyvateľov, čo je podstatne viac ako celé Slovensko a Česko dokopy. A tie cesty nevieme neustále rozširovať, aj keď v Indii bežne tam, kde sú 4 pruhy napríklad, tak vedľa seba je aj 5 alebo aj 6 aut niekedy. Čiže oni tie pruhy, som sa smial, že tam majú len na okrasu a vôbec to nedodržiavajú. Tam fakt celkovo takmer neplatia žiadne pravidla na ceste. Taká hlavná vec je tá, že na cestu sa nedá ísť, ak človek nemá dobrú trúbu, dobrý klaxon, pretože bez toho sa tam nepohne. By som povedal, že dobrý klaxon je tam dôležitejší ako dobré brzdy, pretože tam neustále trúbia, či pri predbiehaní, či pri zaradzovaní sa do pruhu a podobne. Takže toľko na okraj z Indie, ako je to iný svet a práve tú dopravu tam majú veľmi zlú a aj preto chce Skyway ísť do tých azijských krajín a hlavne do tej Indie, pretože oni tam tú dopravu majú v katastrofálnom stave a keď to porovnám s nami, tak my ešte žijeme pomaly v raji oproti tomu, čo je napríklad v Indii. Čo sa týka tej mestskej dopravy, bude sa používať na krátke vzdialenosti, maximálne do 200 km, rýchlosť tam bude veľmi významná, až 150 km za hodinu. Tak sa na to pozrieme, že teraz neprejdeme priemernou rýchlosťou cez mesto ani na Slovensku, ani 50-kou, a v Bratislave to bôž. Tak keď tu bude priemerná rýchlosť možno 60 až 80 km za hodinu, tak to bude veľmi, veľmi dobre a ľudia aj z jednej strany mesta sa dostanú na tú druhú stranu veľmi rýchlo a hlavne bezpečne, bez nejakých prieťahov. Budú prepojené napríklad blízko od seba vzdialené mesta, alebo trebárs z letiska do centra mesta. Väčšina letisk, hlavne tých nízkonákladových spoločností, sú na okraji miest, tak aj táto doprava bude zabezpečovaná. Alebo bude sa to dať využiť aj v ťažko dostupných miestach a terénoch. Čiže tých využití tu bude veľa pri všetkých tých štyroch typoch dopravy. Čo sa týka druhej dopravy, tak to bude nákladná, tiež veľmi významná. Práve aj tie preprava tovarov a rôznych materiálov je stále dôležitejšia, či už v súčasnosti, alebo aj z pohľadu do budúcnosti. Pretože či už rôzna výroba ovplyvňuje nielen priemysel v krajine, ale aj celkovú ekonomiku. A práve tým, že sa budú tie tovary a materiály rýchlejšie prepravovať a aj lacnejšie, tak to je tiež cesta, ako podporiť aj obchodovanie medzi krajinami. A ak sa zamyslíme nad tým a spojíme tieto dve veľké oblasti, a to je doprava a obchod, dá sa povedať svetový obchod, tak v tom sú najväčšie peniaze v týchto dvoch odvetviach. A práve Skyway ide riešiť obe tieto odvetvia, dopravu priamo a ten obchod, dá sa povedať, nepriamo práve prostredníctvom tejto dopravy, keďže sa budú prepravovať rôzne materiály a tovary, či už sú to sypké látky, tuhé, kvapaliny, plyny, nebezpečný chemický tovar, ale aj celé palety alebo dokonca aj celé kontajnery, čiže je už pripravená aj kontajnerová doprava. Ja verím, že sa raz dočkáme dráhy, ktorá pôjde z Európy až do Číny a tie kontajnery, ktoré momentálne vozíme na tých obrovských lodiach a trvá to 2-3 mesiace, a kde samozrejme
aj sa znečisťuje to životné prostredie. Taktiež to nie je úplne lacná záležitosť a hlavne to veľmi dlho trvá, tak že tie kontajnery tu budeme mať za pár dní a oveľa, oveľa lacnejšie a ešte s ohľadom aj na to životné prostredie. Rýchlosť pri tej nákladnej doprave bude až 120 km za hodinu, čo je úplne skvelé aj na veľké vzdialenosti. Práve tá nákladná vysokorýchlostná doprava je špecifická v tom, že sa budú tie dráhy budovať aj na veľké vzdialenosti, ľudne aj na 10 000 km, čiže vieme prepojiť aj ďaleko od seba vzdialené mesta, dokonca jednotlivé krajiny, alebo aj celé kontinenty, napríklad Európu s Áziou, Áziu s Afrikou a podobne. Momentálne neexistuje žiadna iná doprava, ktorá by napríklad spájala Afriku s Áziou a ďalšie veci. Práve aj v tomto bude Skyway doprava výnimočná, že sa bude dať postaviť aj na územiach, kde momentálne nefunguje žiadna doprava. Či už je to napríklad na púšti, alebo aj tam, kde sú močiare a nejaký ťažký terén. Čiže toto tiež bude jedna z konkurenčných a veľmi dôležitých výhod oproti iným dopravným systémom, ktoré momentálne poznáme a používame. Taktiež som ešte nespomenul to, že dokonca sa budú dať tie trasy postaviť aj do mora, kľudne aj 10 až 15 km od pobrežia, hlavne tam, kde je plitké dno a kde napríklad nemôžu sa vybudovať prístavy, tak tam sa postaví tá trasa a ten tovar sa bude nakladať a vykladať priamo z lode. Čiže aj takýmto spôsobom sa ešte naviac podporí obchodovanie medzi krajinami a tiež to bude jednou z konkurenčných výhod tohto projektu. Čo sa týka tej vysokorýchlostnej dopravy, tak tu bude rýchlosť až 500 km za hodinu, neskôr aj viac. Možno ste viacerí z vás počuli o tom, že o vysokorýchlostnú dopravu sa snaží aj spoločnosť Hyperloop alebo Hyperloop po anglicky. Tak tiež je to zaujímavý nový inovatívny projekt, aj keď ešte nemá také výsledky ako Skyway, a ešte v podstate len začali s nejakými prvými testovaniami a podobne. Čiže vôbec sa tieto dva projekty momentálne nedajú porovnávať, pretože my už máme funkčnú technológiu, už máme aj certifikáciu, aspoň toho Unibusu a Unibajku, a oni sú ešte len niekde úplne na začiatku. Síce majú mať vyššiu rýchlosť, ale nie je to úplne tak jednoduché, že človek si tam sadne, vyštartuje a hneď je v tej cieľovej stanici, ako je to tu pri Skyway technológii. Tam je oveľa komplikovanejší proces. Nebudem nejak blízko rozoberať ten Hyperloop. Je to tiež určite zaujímavá technológia. Ja sám som zvedavý, ako dopadne aj ten Hyperloop, ale určite, čo je kľúčové, je to, že Hyperloop nejde riešiť komplexne dopravu po celom svete. Čiže síce dá sa povedať, že aj Hyperloop je jeden z konkurenčných projektov, ale Skyway momentálne nemá nejakého hlavného konkurenta, pretože, ako som už viackrát spomenul, momentálne nie je a ani na obzore nie je žiadna firma, ktorá by išla komplexne riešiť celkovo dopravu po celom svete. No a čo sa týka toho štvrtého typu, tak to je turisticko-rekreačná doprava. Tie unibajky, ktoré samozrejme už sú funkčné, aj ocertifikované. Rýchlosť tam je veľmi tiež významná, až 150 km za hodinu. Tiež sa to bude používať len na krátke vzdialenosti, ale napríklad aj ponad rieky, ponad jazera, ponad potok. Dokonca aj v chránených územiach sa budú dať stavať tieto trasy a využívať tieto unibajky. Napríklad ako máme v Tatrach lanovku až na Lomnický štít, tak na podobnom princípe bude fungovať aj toto, čiže aj na vyhliadkové miesta sa to bude dať vybudovať
na obhliadky miest, v zoologických záhradách, v parkoch. Ako som spomínal, tých využití už bude viacero a bude sa to dať aj prispôsobiť podľa individuálnych požiadaviek konkrétne investorov, ktorí vlastne budú používať tieto dráhy, či už pre verejné účely, alebo aj pre súkromné, napríklad niekde v nejakom závode a podobne. Ešte vám do chatu pridám dve videá, ktoré odporúčam pozrieť, tým, že cez tento Mirapolis vám neviem pustiť žiadne video, tak aspoň si to viete pozrieť po prezentácii. Taktiež, ak budete mať nejaké otázky k tomu celému projektu, tak je na to priestor na konci tohto webinára. Poďme ďalej. Tu máme snímok už z Inotransu pred tých 2 rokov. Niečo som k tomu hovoril, že najbližšie to bude tento rok, je to len každé 2 roky. Čiže každému odporúčam sa dostať do toho Berlína na ten Inotrans. Tento rok bude špecificky v tom, že práve ten Unilot, ktorý bude slúžiť na tú vysokorýchlostnú dopravu, kde rýchlosť bude až 500 km za hodinu, tak by mal byť práve prvýkrát vystavený na tejto výstave Inotrans, ktorá sa bude konať v tom septembri. 2 roky dozadu tam prvýkrát boli vystavené tie 2 dopravné prostriedky, ktoré momentálne už sú ocertifikované, a to je vpredu ten Unibike a vzadu Unibus, 14-miestný model, ktorý bude slúžiť na mestskú dopravu. Zase ten Unibike sa používa na turisticko-rekreačnú dopravu. Práve ten Inotrans bol veľmi dôležitý pre firmu, pretože tam všetci videli na vlastné oči, že sa nebavíme len o nejakej vízii, ale že už skutočne máme vyrobené a funkčné tie dopravné prostriedky. A viacero významných osobností sa zúčastnilo práve tohto Inotransu. A bol to taký hlavný medzník, kedy sa ten projekt rozbehol na prvé obrátky, na plné obrátky. Tu môžete vidieť nejaké fotky z toho Inotransu z minulého roku, z pred 2 rokov, pardon. Napríklad tu s kamarátom sedíme v tom Unibike. Ako som povedal, je iné vidieť to na videu a reálne si do toho sadnúť. Taktiež som bol rád, že som sa tam stretol s veľmi významným človekom v strede, pán Rod Hook. Je to bývalý minister dopravy Austrálie. Veľmi, veľmi skúsený človek, myslím, že už má aj po 70-ke, ale veľmi príjemný pán a dokonca je aj obľúbený v tej Austrálii, čo sa o veľa politikoch na Slovensku nedá povedať, ale do toho nebudem zabrdať. Politiku tu nechcem miešať, aj keď samozrejme, že tí hlavní predstavitelia jednotlivých štátov sú tí kompetentní, ktorí budú rozhodovať a aj rozhodujú o tejto doprave. Bude to tak aj u nás, preto sám som zvedavý, ako sa to bude vyvíjať, lebo sami dobre vieme, ako na Slovensku fungujú veci. Tiež to tu nechcem rozoberať, to je tiež na dlhšie. Ja verím, že sa raz dočkáme aj tejto dopravy na Slovensku. Budem sa o to snažiť propagovať tento projekt aj ja, možno neskôr aj na tých vyšších miestach. Uvidíme, všetko je vo vývoji, dá sa povedať. Ešte čo sa týka toho pána Roda Hooka, tak v Austrálii je on tá hlavná osoba, vďaka ktorému je Austrália veľmi dobre pripravená na túto Skyway dopravu. K tomu sa tiež ešte dostaneme o chvíľku v tejto prezentácii. Potom ten Ecofest, ktorý sa blíži a bude 4. augusta, som už spomínal. A tu vidíte zábery z toho predchádzajúceho Ecofestu 1. júla minulého roku. Vtedy ešte neboli tie dopravné prostriedky ocertifikované, takže sme sa nemohli na tom povoziť. Teraz vraj už taká možnosť bude,
aj keď pred rokom tam bolo 5000 ľudí, tento rok sa čaká ešte vyššia návšteva, možno aj vyše 8000 ľudí. Takže samozrejme, že len zo pár vyvolených a šťastných sa bude môcť zviesť na tom Unibuse a podobne. K tomu vám ukážem niektoré zábery z toho nášho výletu v Bielorusku. Mám aj video, ktoré som natáčal mobilom aj cez GoPro kamerku, kde sme sa na tom viezli, takže už môžem aj ja povedať, že mám osobnú skúsenosť a že som sa na tom viezol. A tiež je to určite zaujímavý pocit sa na tom odviezť. Zatiaľ to síce vnímame skôr ako takú atrakciu, podobne ako je tá nadzemná dráha vo Wuppertale, o ktorom som už tiež spomínal, čo som tam bol na výlet. Ale verím, že keď už tieto dráhy a trasy budú fungovať ako klasická, napríklad mestská hromadná doprava, tak pre tých domácich, ktorí to budú využívať dennodenne, tak sa to stane takou klasickou dopravou a už to vôbec po nejakom čase nebudú riešiť, že je to niečo také netradičné a špecifické a zaujímavé. No ale samozrejme pre tých ľudí, či sa na tom prídu previesť len raz za život alebo len zo pár krát, tak stále to bude niečo iné ako to, čo bežne používame a poznáme. Tiež si cením, že sa poznám s viacerými významnými osobnosťami priamo z tohto projektu, či už je to samotný pán Junický, s ktorým som sa mal tú čest stretnúť pred rokom po tom Ecofeste. Taktiež poznám priamo riaditeľa spoločnosti Skyway Capital Evgenia Kudriašova, alebo aj riaditeľov, ako je Alexej Suchodajev, Sergej Sibiriakov, alebo Viktor Baburin, ktorý je v podstate taká pravá ruka pána Junického. Taktiež som sa spoznal práve na tom Ecofeste s Teriochinom. Pán Teriochin bol vlastne prvý veľký investor. On tento projekt finančne podporil čiastkou vyše 1 milióna dolárov. Myslím, že už je tomu nejakých minimálne 15 rokov dozadu. Takže som rád, že som mal tú možnosť stretnúť týchto dôležitých ľudí v tomto projekte. A som tiež veľmi rád, že sa jedná o takých normálnych ľudí, aj napríklad ten pán Teriochin, ktorý je milionár a možno by sa mohol hrať na to, že je nejaký, ja neviem, pyšný alebo niečo viac, ako sme my bežní ľudia, tak vôbec takým dojmom nepôsobil a bol to milý pán, ktorý nemal problém sa odfotiť, dokonca tam sedel pri nás na stohe slamy, čiže žiadnu ochranku pri sebe nemal a podobne. A tak to poviem. Skyway nie je úplne prvý projekt, v ktorom som nejako zaangažovaný, ale je to jediný projekt, ktorému sa naplno venujem a v ktorom vidím zmysel aj do budúcna a ktorému som od začiatku prepadol. A práve každý projekt je hlavne o ľuďoch, pretože môže byť v sebe lepšia myšlienka, ale ako náhle tí ľudia pôjdu proti tomu alebo nebudú dávať tomu dostatočne veľa, tak aj ten najlepší projekt stroskota. Preto som rád za to, akí ľudia sú v tomto projekte a že s viacerými sa aj osobne poznám. Pretože ako hovorím, tí ľudia sú najdôležitejší v každom projekte. A môžu tí rôzni kritici a podrývači na internete spochybňovať čokoľvek, ale oni nepoznajú osobne tých ľudí. A koľko je projektov na internete rôznych, kde vlastne človek sa ani nedozvie, kto vymyslel ten projekt, alebo kto za ním stojí a kto sú tie hlavné osoby, ktoré to majú celé na starosti, a to je jeden z tých najhlavnejších podozrivých faktov v iných projektoch a práve na toto by si mali ľudia dávať najväčší pozor.
Tu je úplne jasná celá štruktúra, aj ako je firma, ako sú oddelenia, kto je za čo zodpovedný a ďalšie veci. Ale samozrejme, že ľudia keď chcú, tak stále si nájdu niečo, čo budú spochybňovať. Ale to tiež nebudem rozoberať, lebo aj som sa snažil v niektorých diskusiách rozoberať veci a dávať argumenty a fakty, ale väčšinou to aj tak nikde nevedie, pretože tí ľudia, čo tomu nechcú veriť, tak tomu neuveria, ani keby ste im ukázali všetko dopodrobna, a aj tak budú stále niečo spochybňovať. Možno tomu uveria, keď už to bude reálne v prevádzke, ale to už bude potom neskoro. Tá investičná príležitosť, ktorá tu stále je, ale nebude tu už dlho, tak tu nebude navždy. A tí, čo tomu teraz neveria, tak je to bohužiaľ ich smola. Oni si možno potom budú žiť celý život, že prepásli najväčšiu šancu, akú v živote dostali. Ale každý si je strojcom svojho šťastia a osudu a to je dobré, že vlastne každý sa rozhoduje sám za seba a na základe tých informácií, ktoré sa k nemu dostali. Čo sa týka ďalšej významnej veci v našom projekte je to, že na každú kolejnicu vieme nainštalovať dva tie prepravné systémy, čiže dva druhy dopravy. Konkrétne tu na je to vysokorýchlostná doprava a zo spodu mestská alebo vzadu nákladná. Bude sa to dať rôzne kombinovať. Čo je však dôležité, že máme ten návesný systém, to je z vrchu, a zo spodu je závesný systém, že je to na tom zavesené. Toto tiež neponúka žiaden iný dopravný systém na svete. Čiže toto tiež bude veľká konkurenčná výhoda oproti všetkým dopravám, ktoré poznáme. A samozrejme tiež to bude šetriť aj náklady, ktoré sú tiež veľmi dôležité, pretože tie náklady a cena celkovo, či už pri tých investičných projektoch a pri ďalších veciach, je väčšinou ten rozhodujúci faktor, či sa investor rozhodne zaplatiť a zafinancovať ten napríklad konkrétny adresný projekt alebo nie. Tým, že toto bude najlacnejšia doprava, aj čo sa týka prevádzkových nákladov, aj čo sa týka nákladov na výstavbu, tak o to ľahšie sa to potom presadí postupne do celého sveta. Samozrejme, to neznamená ale, že už tu bude len Skyway doprava a všetky ostatné zaniknú. Toto nikdy nikto nebude tvrdiť, pretože bude tu práve že nadväznosť s tými súčasnými dopravami, či už napríklad Skyway trasa pôjde na zastávku metra, alebo na autobusovú stanicu, na železničnú, ja neviem, električky s tým môžu byť prepojené a ďalšie dopravy, ktoré využívame na letisko a podobne. Čiže vôbec to nie je také, že teraz všetci sa začnú báť, že prišiel Skyway a všetko sa zruší. Vôbec nie. Ide tu celkovo o odľahčenie tej dopravnej infraštruktúry, ktorú momentálne používame. A to je kľúčom a vlastne cieľom k tomu, aby sme sa začali zbavovať tých dopravných problémov, ktoré tu máme. Pretože keby sme mali menej aut na tých cestách napríklad v tej automobilovej doprave, tak určite by neboli také dopravné zapchy, toľko nehôd a ďalších negatívnych efektov, ako je znečistenie životného prostredia a podobne. Toto je zase obrázok, ktorý veľmi zaujal tie arabské krajiny. K tomu som už tiež spomenul, že dokonca sa tento dopravný systém dá postaviť aj napríklad na púšti a na polopúšti. Práve tie krajiny GCC okolo toho Perského zálivu, to sú krajiny ako je Bahrajn, Kuwait, Katar, Oman, Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty, tak tie tam majú dosť nehostinné podmienky, v lete bežne majú už aj cez 50 stupňov a fakt, že extrémne počasie, plus majú tie
piesočné duny, kde sa tie piesky prelievajú z jednej strany na druhú a kde nemôžu mať postavené či už asfaltové cesty alebo klasické železnice, tak oni hľadajú alternatívne zdroje dopravy a práve sú nadšení z tejto dopravy Skyway. Bola k tomu výstava v Dubaji, myslím, že to bolo začiatkom apríla, čiže minulý mesiac. A práve tým, že to tí arabskí šejkovia videli na vlastné oči, že si do toho sadli, sú k tomu pekné videjka z tej výstavy, tak ich to presvedčilo a teraz sa riešia veci práve s tými Emirátmi na stále vo väčšom meradle a dohadujú sa posledné dôležité veci, ktoré potom pán Junický zverejní. No a je veľmi možné, že práve tie Emiráty budú jednou z prvých krajín, možno prvou, a ak nie prvou, tak jednou z prvých krajín, kde sa budú už realizovať konkrétne adresné projekty. Má sa začať ešte tento rok, buď niekedy na rozhraní augusta, septembra, alebo najneskôr v tom poslednom štvrť roku. Do konca tohto roka sa má začať viacero adresných projektov. Otvorené sú stále aj krajiny ako je India a Indonézia, čiže zo pár projektov by sa malo začať realizovať do konca tohto roku. Ja viem, že nájdete niektoré tvrdenia na internete, že sa malo stavať už pred rokom a podobne, tak aj tu sa tie veci vyvíjajú a to, čo bolo plánované 5 rokov dozadu, tak niečo sa pozmenilo, ale to vôbec nie je na škodu, pretože treba sa vedieť prispôsobiť aj trhu a aj v súčasnej dobe. A to je tiež dobre, že vlastne firma vníma to všetko, čo sa deje okolo nás a podľa toho vlastne podniká presné kroky. Čiže to je potom aj do budúcna. Firma stále chce investovať do výskumu a do vedy. Čiže časť zo ziskov pôjde stále aj do ďalšieho vývoja a výskumu. A preto bude zabezpečený taký ten stále krok vopred pred všetkými konkurentmi, či už nejakými súčasnými, ktorých je minimum, alebo aj keby v budúcnosti prišiel niekto významný, tak my stále budeme o 2-3 kroky vpredu. A to je hlavne kvôli tomu, že už teraz je veľa vecí vymyslených a máme rôzne patenty. Ďalšia vec je tá, že nespíme na vavrínoch, ako sa hovorí, ale neustále sa tie veci zdokonalujú, vylepšujú a stále sa hľadajú cesty, ako budú tie materiály ešte úspornejšie, kde budú lacnejšie tie, riešia sa nanomateriály, kompozitné materiály, kde to bude ešte lacnejšie, čo sa týka výstavby, ešte vyššia nosnosť a potom aj vyššie rýchlosti a tak ďalej. To je práve to kľúčové a keď sa na to človek pozrie týmito očami, tak potom nebude spochybňovať tie veci, o ktorých sa píše na internete. Hej. Lebo ak by tu nebol zabezpečený ten vývoj a že by neboli tie skutočné výsledky, tak potom áno, a ja by som vedel spochybňovať veci, ale keď vidím ten pokrok a hlavne to všetko, čo sa udialo za posledné 2 roky, tak niektoré komentáre mi pripadajú až smiešne. Čo sa týka tej ekologickej stránky daného projektu, to je tiež veľmi dôležité, že táto technológia je jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. Môžete to vidieť aj na tomto snímku, ak si odmyslíme tú celú estakádu, tak tá krajina zostáva neporušená. Čiže dá sa to stavať aj v korytách riek, ponad jazera a podobne. Napríklad konkrétne toto chcú využiť Švajčiari na prepojenie svojich lyžiarskych stredísk v Alpách. A práve tá ekologická stránka veci je veľmi dôležitá a aj vďaka tomu tento projekt získava stále väčšiu a väčšiu podporu, pretože už sme si dosť zničili našu planetu
A keď tu chceme niečo zanechať aj pre ďalšie generácie, tak treba začať k tomu podnikať aj správne kroky, a tým, že budeme mať ekologickú dopravu, tak to je jedna z ciest. Samozrejme, že za tých 40 rokov sa všetko prepracovalo do najmenších detailov, napríklad aj ten dizajn či už jednotlivých dopravných prostriedkov, alebo aj tých staníc a prestupných miest. To znamená, že bude sa prihľadať na jednotlivé krajiny, konkrétne na ich kultúru a náboženstvo. To znamená, že nebude taká istá stanica vyzerať či už v Európe, v Afrike alebo v Ázii, že sa budú od seba odlišovať. Čo sa týka nejakých tých výhod alebo dôsledkov, tak dajú sa rozdeliť do dvoch hlavných skupín, a to sú sociálne a ekologické. Čo sa týka tých sociálnych, tak tým, že je to nová vec, inovatívna, tak vzniknú nové odbory, zamestná sa x ľudí, ktorí sa budú podieľať či už pri výstavbe, alebo potom aj pri prevádzke. Samozrejme tým, keď sa niečo stavia, tak prichádzajú aj príjmy do štátneho rozpočtu, čiže to by si mali uvedomiť aj tí politici a predstavitelia jednotlivých štátov, že vlastne sa im zvýšia príjmy do štátneho rozpočtu, takže mali by to začať podporovať, ja verím, že aj u nás. Samozrejme to celkovo priaznivo ovplyvní ekonomiku štátu a takisto to zlepší a zvýši životnú úroveň obyvateľstva. Takže aj tí politici, napríklad aj u nás, ak chcú niečo robiť pre obyvateľstvo, tak toto je tiež jedna z ciest, ktoré by mali podniknúť, pretože možno si viacerí neuvedomujeme, ale práve touto dopravou, keďže sa budeme presúvať a premiestňovať rýchlejšie, tak vieme získať naviac aj ten čas. To je jedna z mála veličín, ktorú máme všetci danú, a nevieme si to nejako predĺžiť. A tým, že keby sme sa rýchlejšie presúvali, aby sme ušetrili napríklad hodinu denne, tak by sme tú hodinu vedeli stráviť či už s rodinou, alebo na rôzne koničky, alebo na čokoľvek iné. A práve ten čas je nenahraditeľný. Čo sa týka tých ekologických výhod, tak bude tu takmer nulové znečistenie, čiže žiadne výfukové plyny, ja neviem, nejaké mikročastice z opotrebovaných pneumatík, posypové soli, zničené cesty a podobne. Taktiež veľmi dôležitou stránkou veci bude, že nebudeme nejako brániť voľnej migrácii živočíchov. Čiže tie rôzne zvieratá, či už sa budú presúvať popod tie trasy, alebo vtáctvo bude prelietávať ponad, tak nejako nebudú ohrozené, čo sa o súčasných dopravách a dopravných systémoch nedá povedať. Tú otázku bezpečnosti som už naznačil, ale je prepočítané cez rôzne ukazovatele, že napríklad v porovnaní s automobilovou dopravou bude Skyway doprava až 10 000-krát bezpečnejšia. Už len tým, že to bude na tej druhej úrovni, kde sa to nemá s čím zraziť, čiže nemôže sa to zraziť so žiadnym dopravným prostriedkom, ani s kocom, ani so zvieraťom, tak už len tým sa zvyšuje bezpečnosť minimálne 100-násobne. Ďalšia dôležitá vec je ten systém proti vykoľajeniu, čiže to bočné koliesko, to tiež zvyšuje bezpečnosť minimálne 10-násobne. Ako som povedal, bude to najbezpečnejšia doprava na svete a práve tiež jedným z hlavných cieľov firmy je to začať znižovať nepríjemné štatistiky, či už sú to úmrtia pri rôznych dopravných nešťastiach, alebo aj trvalé následky. Ročne zomrie na cestách vyše 1,5 milióna ľudí a vyše 10 miliónov má rôzne trvalé následky. Ak by sa tieto čísla podarilo znížiť na začiatku hoci len o 10%, neskôr aj viac, tak by sa zachránilo veľa životov a ja verím, že k tomu tento projekt postupne prispeje stále väčšou mierou. Poďme už ku konkrétnym adresným projektom. V Abu Dhabi je pripravený projekt pre líniové mestečko, tu sú aj spísané jednotlivé výhody.
Väčšinu som už spomínal, ale nepovedal som napríklad, že celý ten systém bude plne automatizovaný, čiže nebude tam dokonca sedieť ani šofér, ktorý by to ovládal, ale všetko bude riadené počítačmi a satelitmi. Čiže tam je vlastne odstranená nejaká chyba ľudského faktoru a podobne. Taktiež veľmi dôležitá stránka je návratnosť investície. Toto samozrejme zaujíma najviac investorov. Čiže bude to veľmi rýchla návratnosť. Je prepočítané podľa jednotlivých druhov dopravy, že tá návratnosť bude 3 až 7 rokov. Pri tej mestskej doprave by to malo byť okolo tých 3 rokov, pri tej vysokorýchlostnej okolo 7 rokov. Keď to porovnáme so súčasnými dopravami, ako je napríklad železnica, metro, diaľnice, tak tam sú návratnosti 15, 20, niekedy aj 30 rokov. Čo si hockedy tá krajina nemôže dovoliť a preto tú dopravu máme v takom stave, ako ju máme. Tu už je potom konkrétne to líniové mestečko v Abu Dhabi v Emirátoch. Momentálne tam majú taký púštny ostrov. Celé sa to dá zazeleňať a vybuduje sa ten komplexný mestský dopravný systém, kde to bude navzájom poprepájané a bude to vlastne prepojené aj s pevninou, čiže ľudia sa budú veľmi rýchlo prepravovať aj priamo na pevninu. Tieto piliere, ktoré sú zároveň prestupné stanice, tak budú aj polifunkčné budovy, čiže v tom sa bude aj bývať, bude to spojené s developerskými projektami, čo bude ďalší príjem pre firmu. No a odtiaľ vlastne sa ľudia budú prepravovať na pevninu za prácou a podobne. Tu je potom obrázok, ako to bude vyzerať vo vnútri stanice. Čiže podobne ako v metre, ani tam nemôže dôjsť k nejakej nehode, lebo nebudú sa tieto drahy križovať na tej istej úrovni. Čiže ak človek bude chcieť ísť iným smerom, tak zíde alebo vyjde eskalátorom o poschodie vyššie alebo nižšie a pôjde na iný smer. Potom, čo sa týka ďalších projektov, tak samozrejme tým, že je to ruský projekt, tak už je pripravených viacero projektov pre mesta, hlavne tie väčšie v Rusku. Tu je napríklad projekt pre Petrohrad, kde sa plánuje prepojiť zastávka metra s letiskom, čiže aj tu vidno tú nadväznosť. Potom, čo sa týka Austrálie, tu je ten pán Rod Hook, ktorého som už spomínal, čiže hlavne on je zodpovedný človek za Austráliu, dokonca v Austrálii už bola založená aj dcérska spoločnosť Skyway Transport Austrália a pán Rod Hook je jej riaditeľom. On naviac vlastní aj veľkú stavebnú spoločnosť, takže on sa bude podieľať aj priamo pri výstavbe jednotlivých adresných projektov priamo v Austrálii. Čo sa týka potom nejakých ďalších projektov, tak už je pripraveno viacero, najviac je práve v tej Indii, potom, ako som spomínal, tie Emiráty, Indonézia, Filipíny. Myslím, že už sa riešia veci aj v Chile, Uruguay, čiže v tej Latinskej a Južnej Amerike, Brazília, už aj v USA sú dohodnuté nejaké projekty a v Európe je to hlavne Švajčiarsko. V Mongolsku sa uvažuje urobiť nákladnú trasu, čiže tých projektov je veľa, budú sa budovať aj tie líniové mestečka. No a tu môžete ešte poďme k tomu ekotechnoparku, kde vám ukážem potom aj na záver tie reálne zábery, ale ten ekotechnopark je postavený v Bielorusku, slúži ako také testovacie predvádzacie stredisko, tam prebieha aj certifikácia jednotlivých trás a dopravných prostriedkov. Je to na rozlohe 36 hektárov v malom mestečku Marina Gorka. No a môžete vidieť tu na ľavej strane momentálne už je postavená komplet nákladná trasa. Teraz sa dokončiavajú posledné veci. No a do Ecofestu do toho 4. augusta by mala byť komplet funkčná.
strede je tá mestská trasa, tá je plne funkčná a už aj odcertifikovaná. No a celkom na pravej strane je vybudovaná časť vysokorýchlostnej trasy s tým, že vlastne sú dve možnosti. Buď sa to dobuduje tu v tom ekotechnoparku, alebo sa postaví v Emirátoch nová trasa, ktorá bude slúžiť aj na testovanie, aj na certifikáciu a potom bude aj nasadená v ostrej prevádzke. Čiže toľko k vysokorýchlostnej doprave. No, tu sú ešte niektoré zábery z toho ekotechnoparku, ale to je spred roka a viac, čiže o chvíľu vám ukážem aj tie súčasné zábery. Poďme ešte k tej certifikácii a k tým certifikačným veciam. Veľmi dôležitý dokument vydalo Ministerstvo dopravy Ruskej federácie 11. februára roku 2016, kde vlastne uznalo Skyway za inovatívnu technológiu, ktorá má prvky až takej revolučnej a prelomovej dopravy. Čiže konečne necelé 2 roky už vlastne túto dopravu podporuje aj priamo ruská vláda. Pán Junický sa dočkal skoro po 39 rokoch uznania aj od domácej krajiny. No a to je tiež kľúčové a to tiež veľmi pomohlo celému projektu. Samozrejme, spoločnosť Strunové technológie bola už ocertifikovaná v maji roku 2017. No a koncom roka minulého, čiže konkrétne 15. decembra, boli získané aj certifikáty pre Unibike, Unibus a pre ten mestský koľajový systém. Čiže tá certifikačná fáza sa úspešne uzavrela, hlavne no, dá sa povedať tá prvá fáza. Teraz sa bude certifikovať ten Unitrack pre nákladnú dopravu a neskôr aj tá vysokorýchlostná. No a dostávame sa k tej tiež veľmi podstatnej veci, a to je, že ako je spravené financovanie tohto projektu. Tak táto príležitosť je ponúknutá pre širokú verejnosť. Ide sa cestou crowd investingu, čo sa dá voľne preložiť ako ľudové alebo kolektívne investovanie. To znamená, že ktokoľvek, či už je z bežných ľudí alebo podnikatelia aj firmy, či už sú to malí alebo veľkí investori, môžu finančne podporiť tento projekt. Čiže momentálne sa rozpredávajú podiely spoločnosti Skyway. Sú na to rôzne balíčky. Tu sú prvé také špecifické, ktoré nebudem nejako približovať. Napríklad tu sa investuje 3x po $1000, alebo rodičia vedia kúpiť tie balíčky podielov aj svojim deťom. To sú také špecifické. Poďme na tie hlavné balíčky, a sú dve cesty, ako sa finančne zaangažovať do tohto projektu. A to buď cez splátkové programy, ktoré sú najviac predávané, to sú tie, ktoré môžete momentálne vidieť na svojom monitore, alebo potom jednorazové. Čo sa týka tých splátkových, tak je to dostupné úplne pre každého, kde minimálna investícia začína pri $25 za mesiac, čiže sú 4 základné maličky, $25, $50, $100 a $200. Momentálne pri každej investícii je 10 splátok, čiže pri tom najmenšom balíčku je to dokopy $250, potom $500, $1000 a $2000. Samozrejme, že čím vyššia investícia, tým vyššia zľava, inak povedané diskont alebo koeficient. To je dôležité si všímať, ten koeficient, ktorý vyjadruje vlastne, koľkokrát kupujeme momentálne ten jeden podiel lacnejšie, ako je jeho nominálna hodnota. Alebo dá sa to povedať aj ináč,
koľko podielov dostaneme za každý investovaný dolár. Čiže napríklad priblížim ten 200-dolárový balíček, ktorý je najviac predávaný na Slovensku. Čiže splátka je tu 200 dolárov, 10 mesiacov, dokopy 2000 dolárov. Je tu 86 tisíc podielov v tom základnom balíku, ale dá sa získať aj bonus 10 tisíc podielov, čiže dokopy by to bolo 96 tisíc podielov. Ten bonus sa dá veľmi ľahko získať, a to tým, ak sa na začiatku zaplatí dvojitá splátka. Čiže prvý mesiac sa dá 400 dolárov a potom zvyšné mesiace po 200 dolárov. Vtedy koeficient vychádza 48, to znamená, že za jeden investovaný dolár získavame 48 podielov. Každý podiel, nominálna hodnota jeho je 1 dolár, a keď bude firma vstupovať na oficiálnu burzu, tak potom aj reálna hodnota toho podielu bude 1 dolár. To znamená, že ako keby sme teraz za 1 dolár kupovali a dostali v budúcnosti 48 dolárov, samozrejme minimálne, pretože sa odhaduje, že tie akcie budú neskôr rásť. Samozrejme, neskôr môže byť jedna akcia za 10 dolárov, 100 dolárov, a o 15-20 rokov to kľudne môže byť aj 1000 dolárov za akciu, ktorú teraz kúpime za pár centov. Čiže určite, čo sa týka tej investičnej príležitosti, ja osobne momentálne nepoznám na trhu lepšiu. Žiaden je nejaký finančný produkt a podobne. Samozrejme, každý sa rozhoduje sám za seba. Ak mu to dáva zmysel, tak odporúčam, aby ste kontaktovali ľudí, ktorí vás pozvali na tento webinár. No a ak to pre vás nie je zaujímavé, jednoducho to môžete ignorovať a možno si na to spomeniete o pár rokov, keď už tie dráhy sa budú stavať v jednotlivých krajinách a vy zistíte, že vlastne mohli ste na tom zarobiť a tá šanca utiekla pomedzi prsty. Sú tu aj väčšie balíčky, 500 dolárov mesačne, 1000 dolárov, 2500 alebo 5000 dolárov, alebo potom aj tie jednorazové, ktoré som spomínal, kde sa dáva 5000 dolárov jednorazovo, 10 tisíc, 25 tisíc, 50 tisíc alebo aj viac. Čiže sú ľudia, ktorí do toho dali aj veľké peniaze. Samozrejme, je to pre väčších investorov. Každý, kto koľko je ochotný a schopný do toho investovať, tak by sa mal podľa toho rozhodnúť. Poďme aj k nejakým garanciám alebo istotám. To ľudia radi počujú, aj keď samozrejme každé investovanie je spojené aj s určitými rizikami. Odkiaľ sú tie čísla, tak na začiatku bol tento projekt ohodnotený, celé to duševné vlastníctvo, celé know-how, rôzne patenty a vlastne všetko, čo prináša celý tento projekt, tak bolo ohodnotené na 400,8 miliardy dolárov. Preto je 400,8 miliardy podielov a každý podiel je 1 dolár, tá nominálna hodnota. No a momentálne sa rozpredávajú tie podiely medzi investorov s tým, že ako náhle sa človek stane investorom, tak je tam klientská zmluva na začiatku, kde je aj zafixovaný diskont na túto etapu. Momentálne sme v 12. etape. Celkovo je 15 etap, čiže už nemáme ďaleko do cieľa. Samozrejme, s každým prechodom do ďalšej etapy sa znižujú tie koeficienty, tie zľavy, pretože sme bližšie k celkovej realizácii jednak adresných projektov a celkovo tohto projektu. No a keď je splatený balíček, tak investor je zaradený do registra všetkých akcionárov, ten zoznam nie je verejný, je tam zabezpečená ochrana investora. Samozrejme, všetko je v súlade s britským právom a správnou legislatívou, čiže tá právna stránka je tu ošetrená. Je tu aj kupno-predajná zmluva. No a momentálne už je vyše 400 tisíc investorov z vyše 200 krajín po celom svete. Spomínal som tiež, že už je viacero významných osobností,
ktoré podporujú tento projekt. Jedným z nich je aj samotný Dalaj Lama, celosvetovo uznávaná a rešpektovaná osoba. On podporuje hlavne myšlienku budovania tých líniových mestečiek, kde len v Indii má vzniknúť 109 takýchto mestečiek. A bude to vyzerať nejako takto, kde bude prevládať zeleň, príroda, kde nebudú asfaltové cesty, kde bude určite čistejší, zdravší a lepší život, či už pre nás, alebo aj pre tie ďalšie generácie. Čiže preto je to aj cesta, ktorú by sme mali ukazovať čo najviac ľuďom, pretože sa nebavíme len o tej finančnej stránke projektu, ale aj o tom, ako doslova zachrániť planétu. Takže verím, že viacerí mi dáte za pravdu, že určite sú toto krajšie obrázky a krajšie výhľady ako napríklad nejaká betonová džungľa na Manhattane alebo nejaké ďalšie zastavané územie, kde prevláda asfalt, betón a kde chýbajú stromy a nejaká zeleň. Dostávame sa od záveru prezentácie. Tak úplne nakoniec ešte otázka. Kto z vás, čo ste momentálne prítomní, je vlastníkom nejakej akcie alebo akcií z týchto spoločností, ale mám na mysli z tej prvej fázy startupovej, ako je teraz táto spoločnosť a tento projekt Skyway, pretože už je neskoro kúpiť akciu, keď má hodnotu $1000. Určite je lepšie si ju zadovážiť, keď sa predáva za pár centov alebo za pár dolárov ešte na začiatku. To je napríklad prípad Apple, kde Apple mal troch zakladateľov s tým, že jeden z nich po 2 týždňoch odpredal svoj 10% podiel za $800. Keby si ten svoj podiel nechal až doteraz, tak jeho podiel má v súčasnosti hodnotu okolo $55 miliárd. Takže asi to nebolo najsprávnejšie rozhodnutie, ale ľudia robia rôzne rozhodnutia, niekedy správne, niekedy menej správne. Ako som už spomínal, každý si je strojcom svojho šťastia a osudu, čiže záleží len na vás, ako sa rozhodnete. No a tým pádom toto je všetko, čo sa týka tejto prezentácie. Ja tu ešte teraz narýchlo nahrám tú prezentáciu, čo sa týka toho výletu. Len nejako to tu neviem nájsť, momentík. Už to tu asi mám. Ak máte nejaké otázky, tak môžete ich teraz napísať do chatu. Ja zatiaľ nahrám tú prezentáciu, ktorú mám novú. Hneď to tu bude nahrané a hneď vám ukážem autentické zábery z nášho výletu, ktorý sme absolvovali 5. mája. Takže už by to tam malo byť. Ešte sa to tam musí pridať a o chvíľu vám to budem vedieť ukázať. No. Takže akurát to načítala. Pozerám, že otázky nemáme asi žiadne, takže verím, že som celú tému poňal celkom komplexne až vyčerpávajúco, aj keď niekedy menej je viac. No, takže tu máme už tu ten výlet, ktorý sme absolvovali 5. mája. Tak najprv sme zavítali do administratívnej budovy,
ktorá sa nachádza v Mínsku. S tým, že možno ste viacerí zachytili správu, že vlastne už Skyway odkúpil danú budovu a je jej vlastníkom. A predtým, kde mali priestory na inej adrese, tak tam mali, myslím, že tri poschodia. Tam už zostalo len jedno poschodie a takmer celá časť firmy sa presťahovala do týchto nových priestorov. Na spodku danej budovy, na prízemí, má kanceláriu aj pán Junický. Takže tu môžete vidieť vlastne záber priamo z jeho kancelárie. Viacero videí je práve z tejto kancelárii. Na stole má rôzne pamätné predmety, rôzne darčeky, suveníry z jednotlivých krajín. Dokonca tam bol aj prierez tej koľajnice, aj tej kompozitnej. To mám síce na inom zábere, tu som dal len niektoré obrázky. Taktiež pri vstupe do jeho kancelárie na stene je viacero významných ocenení, certifikátov a diplomov v rôznych jazykoch, či už je to hlavne v ruštine, alebo aj v angličtine a v ďalších jazykoch. Tu je potom tiež snímok z jeho stola. No a potom mal tam aj taký konferenčný stolík, kde boli tie najnovšie certifikáty, napríklad ten certifikát ISO 9001 za systém manažmentu kvality. Čiže tých certifikátov a rôznych ocenení firma získala už mnoho, stále prichádzajú ďalšie. To svedčí asi o tom, že to je zaujímavé, že priniesli niečo hodnotné pre túto spoločnosť a že sa to určite presadí na trhu. Z týchto administratívnych priestorov sme sa potom presunuli do výrobného závodu, ktorý sa nachádza taktiež v Minsku na okraji. Taktiež už danú budovu vlastní spoločnosť Skyway. S tým, že môžete tu vidieť autentické zábery. Tu je napríklad vrch toho unibusu, čo to vlastne celé poháňa. Čiže to hlavné telo, alebo ako by som to nazval. No a na tom spodnom obrázku je dopravník, ktorý sa bude používať práve pre tú nákladnú trasu. Čiže toto bude ten nákladkový a výkladkový systém, ktorý by mal byť plne funkčný už počas vlastne konania toho Ecofestu 4. augusta. Tu je potom obrázok z tej hlavnej haly výrobnej, kde sú rozpracované hlavne tie unibusy alebo ten unicar. Čiže takto to tam vyzerá. Tu na tomto snímku to nevidno, ale boli tam samozrejme aj rôzni pracovníci, ktorí si nás vôbec nevšimali. Bolo vidno, že sú zvyknutí na rôzne delegácie, ktoré bežne vlastne sa zúčastňujú takýchto prehliadok toho výrobného závodu. Nás tam vodil ich hlavný vedúci. Napriek tomu, že to bola sobota, tak tam sa pracuje viac menej takmer non-stop. No a tu môžete vidieť aj pracovníka, ktorý tam niečo konštruoval a ďalšie zábery z toho výrobného závodu. Mňa veľmi upútal napríklad tento laser, ktorý tam bol, mal obrovské rozmery. Trošku sa v tých laseroch orientujem, pretože jeden kamarát niečo také robil. Viem, že tie lasery začínajú od nejakých 1000 € a vyššie, ale za tých 1000 € je to úplne skoro hračka, by som povedal. Toto je profi stroj, čiže úplne pomaly ten najdrahší, aký na trhu existuje. Neviem, či som niekde čítal, alebo som niekde počul, že to stalo vyše pol milióna dolárov. No ale určite to vie vyrezávať do hocijakého materiálu a môže to fungovať takmer non-stop a je to presné a má to veľa výhod. Čiže keď sa bavíme o tej výrobe, tak tie profi stroje sú tu samozrejme podmienkou. No a tu sú potom časti ďalších tých dopravných prostriedkov.
Čiže toľko z výrobného závodu. Potom sme sa presunuli priamo do Ekotechnoparku, kde, čo sa týka toho Ekotechnoparku, tak najprv sme prešli cez ten ovocný sad. Jednak tam sú rôzne stromky, kde niektorí investori majú aj svoje tabličky alebo svoje označenia, že sú to ich stromy, pretože boli k tomu špeciálne balíčky v minulosti, takže aj na to sa myslelo. Tu je potom aj ten humus, ktorý je špecifický a s ktorým budú oni napríklad zaúrodňovať zem, keď sa bude stavať napríklad na púšti a podobne, taktiež to používajú pri pestovaní ovocia a zeleniny, majú tam aj skleník. Aj sme chutnali či už cibuľku, redkvičku, šaláda a podobne. Mali sme tam pohostenie potom v tom ekodome, čo sa mne páčilo, že sme prišli priamo do ekodomu, respektíve až pred ekodom na mikrobuse. Samozrejme, že počas ekofestu sa tam nikto žiadnym dopravným prostriedkom dnu do areálu nedostane. Bývajú tam aj kontroly podobne ako na letiskách. Takže treba s tým počítať. Vie tam človek prísť aj autom, ale len pred areál a tam musí odparkovať. No a potom už z toho skleníku a z toho ovocného sadu sme zamierili priamo k pristavenému unibusu, na ktorom sme sa aj previezli. Nejaké videjko vám skúsim pohľadať, ktoré vlastne pridám o chvíľu do chatu, ale aspoň ešte niektoré zábery tuto vidno. Tu hore je snímok priamo z Unibusu, ako v ňom cestujeme. Dole je zase záber z toho nástupu. My sme boli rozdelení do dvoch skupín, celkovo sme boli v Ekotechnoparku nejakých 14-15 ľudí z 8 rôznych krajín. Zo Slovenska sme tam boli traja, ja, Joško Pavčo a Ferosolar, čiže mali sme najväčšie zastúpenie z tých všetkých krajín. Je to aj dobré, pretože na Slovensku je dosť veľa investorov a aj dobre rozbehnutý celý projekt a má aj veľkú podporu. Ja verím, že ak tí politici nebudú mať záujem o túto dopravu, tak potom bude o to ľahšie spisovať aj nejaké petície a podobne. No takže toľko k tým obrázkom z toho Unibusu. Samozrejme, že bol tam aj ten Unitrack, ktorý sa o chvíľu bude certifikovať. A potom vlastne nakoniec bude tá vysokorýchlostná doprava. Ja stále hľadám to video, tak už som ho našiel. Čiže toto video je oficiálne, ktoré bolo aj zverejnené od firmy. Čiže to je celý vlastne náš výlet. Ešte pozerám nejaké otázky. No je tu otázka, akou rýchlosťou ide Unibus. My sme išli dosť pomaly, respektíve nepustili to naplno. Bolo to blízko možno takým odhadom 50 km za hodinu, ale no, ťažko to odhadnúť, lebo je to veľmi tiché, takže možno keby to viac natriasalo, tak človek by mal pocit, že ide rýchlejšie, ale môj odhad okolo 50 km za hodinu, maximálna rýchlosť je 150 km za hodinu a čo viem, už sa to testovalo pri rýchlosti okolo tých 110 km za hodinu. Samozrejme, tá rýchlosť sa nedá vyvinúť hneď, behom prvých pár metrov, ale musí sa to najprv rozbehnúť, čiže
aj potom pri tej mestskej hromadnej doprave bude záležať, ako ďaleko od seba budú napríklad jednotlivé stanice a prestupné miesta, čiže niekde tie rýchlosti budú vyššie, niekde nižšie, bude to podľa jednotlivých trás. To videjko som pridal, poďme ďalej. Potom sme zavítali do múzea. Na strope toho múzea sú zverejnené mená všetkých investorov, ktorí do projektu zainvestovali do apríla minulého roku. Je tam fakt veľa mien, s tým, že každý sa tam vie nájsť, je to podľa ABCD. Taktiež bola tam obrazovka, ktorá približuje vesmírny projekt, ten SpaceWay. Možno viacerí z vás ste ešte o tom nepočuli. Je pravda, že o tom ešte nie je veľa informácií. Cieľom je tiež záchrana planéty a dá sa povedať, že budeme neskôr vyvážať odpad zo Zeme priamo do vesmíru a tam sa bude likvidovať. Čiže to je hlavným cieľom. Tamto ale je taká vzdialenejšia budúcnosť, určite to nebude v dohľadnej dobe. Najprv treba vybudovať tú dopravu na Zemi a potom môžeme ísť aj do vesmíru. Ale veľa vecí má pán Junický pripravených, takže vydal o tom aj knižku, je síce len v ruštine zatiaľ, čo viem, a ja rusky neovládam, takže ešte som ju len videl. Ale nemám ani ja bližšie informácie k tomu vesmírnemu projektu. Čo mňa veľmi upútalo, a pritom nie som nejaký taký zahradkársky typ, je práve ekodom. Dokonca ma to upútalo natoľko, že ak raz bude možnosť vlastniť taký ekodom, čo ja verím, že neskôr sa budú aj stavať takéto ekodomy na zákazku, tak ja jeden chcem mať. Myslím, tiež neviem, či je to správna informácia, ale marí sa mi, že niekde som vyčítal, že taký ekodom stojí okolo 40 tisíc dolárov, čo nie je až tak veľa. Samozrejme je energeticky sebestačný. A čo je na ňom také zaujímavé, tak je práve tá zelená strecha. Tuto na týchto prvých obrázkoch až tak nevidno, ale toto myslím, že už skôr približuje aktuálny stav. Napriek tomu, že aj ja osobne som si načítal veľa článkov a videí, tak konkrétne z Ekodomu je veľmi málo toho zverejnené. A keď to človek videl na vlastné oči, tak bol doslova v nemom úžase. Čiže ten dom je celý z dreva, no a hovorím, tá zelená strecha vyzerá nádherne a verím, že aj ja raz budem vlastniť takýto ekodomček. Tu je potom pohľad zvnútra, kde sú bežne príjmané dôležité delegácie a pán Junický bežne tu príjma svojich hostí. Čiže tiež je tam všetko do najmenších detailov prepracované, dokonca na kozube je tu Skyway nápis a Skyway logo, hej. Čiže potom tá padajúca voda, ako veľmi krásne to vyzerá. Všetko je tam tip-top, ako sa hovorí. A celkovo mal som veľmi dobré dojmy z celého toho výletu. Sice sa to odohralo veľmi rýchlo, viac menej celý ten výlet sa odohral behom jedného dňa, čiže aj tá administratívna budova, aj tá kancelária Junického, aj ten ekotechnopark a aj potom ešte sme stihli aj prehliadku trochu mesta. A neskôr sme mali ešte takú menšiu party večer, čiže bol to zaujímavý výlet. Určite bude možnosť ísť na taký výlet aj neskôr. Toto bol prvý termín, čo viem, do konca roka ešte budú tri takéto návštevy. Budú na to rôzne podmienky, takže môžu to dosiahnuť samozrejme aj noví. Ako náhle ich tento projekt upúta a budú chcieť byť aj aktívni spolupracovníci, nielen investori, tak vedia potom získať takúto kvázi VIP návštevu, to môžeme povedať. Takže toľko z mojej strany, myslím, že to bolo poučné pre viacerých z vás a ja vám ďakujem za pozornosť.
Teším sa na budúci týždeň. Tieto webináre budeme mať pravidelne každú stredu o 8. No a ešte raz pekný večer všetkým prajem. Majte sa.